Moje pocity pred jazdou sú veľmi pozitívne. A ako sa tešíte spolu? Krásne emócie, silné. Kubo, ako zatiaľ? Je to krásne. Páči sa mi tento karavan. Kúpim si raz taký. Má to tempomat, navigáciu, hudbu cez Bluetooth, veľké späťaky, takže je to úplne luxusné. A ešte sú na tomto kapitánskom kresle tieto šialené lakťové opierky. Počúvajte, on vie. My sme sa s týmto tátušom vybrali na Vinené, keďže máme žiaľ Bohu len jednu noc. Vítam vás na jazere Vinné, ktoré sa nachádza na východnom Slovensku. Je tu nádherná malebná príroda, ku ktorej práve teraz odbačame. Na šťastné príchody. Na zdravie. Na dlhé výlety. Všetko tu je. Všetko. Danie, malé, veľké. Ten šéfkuchár, čo mi drží kameru, by nám mohol spraviť nejaké burgeríky, podľa mňa. Je to výzva. Však ale Verča urobí, nie? Arek, vyzývam ťa. Verča. My zeleninu, pozrite. Ty máš na starosti meso. Pozri, ale zaujímavé je, že aj dve sa tu zmestíme, hej? To je veľmi zaujímavé, počúvaj. Akože na karavan pre šiestich ľudí je veľmi pútavé to, že vlastne sa dovolí. Joj, ale že sa... Los muchachos. Šéfe, však ty si už polke procesu, či čo? Hladného ženie, hlad. Použili sme hovädzie meso. Meso sa korení, až keď je urobené. Pokoreníme, tak. Všetko ide mimo, nevadí. A teraz posolíme. Práve, že tam bude taká fancy hudba. Ten proces jedenia sme natočiť nestihli, hop. Pretože to bolo také úžasné od tohto šéfkuchára, že... Ako sa hovorí, zajtra uvidíme. To nebolo vtipné. Nechápem. Vážne dámy a páni, takto o 10. večer sme vytvorili teplo domova. Počkaj, to ešte musím zaujímať. Ako vidíte, je tu všetko, čo človek potrebuje. Takéto krásne malé vece. Počkaj, mici, počkaj, mici. Opa, opa. Aha. No tak to tie burgrásy. Zajtra uvidíme. Tak dobrou noc, přátelé. To jsem přece měl říct já. Tak to řekni. Tari, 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 to je konec. Najradšej na kempovanie mám ranné koťogo. Dobrú chuť. Pocity? Jak autobus. Úplná pohoda. Len keď pôjdeme cez kruhač. Potom sa uvidí. Úplná pohoda. Kto mi diktuje cestu? Úplná pohoda. Posledných pár metrov, tak to neoškríme, hej. Dámy a páni. Je to tu. Bezpečne sme sa dopravili naspäť do base campu. Som na seba pyšná, som pyšná na nás všetkých. A Ujovi sme nevolali, že sme tu. Chlapi nás medzičasom opustili, prišli sme o jednu puklicu, žiaľ. Dúfame, že nám to pán majiteľ nejako toto odpustí. Takže bilancia minus dvaja muži, minus jedna puklica, ale inak sme hlavne živé a zdravé tu na Basecampu. Živé, zdravé. Super, daj na to. Kamión odšoferovaný. Kamión. Fajne.